Šiacu masáž v sede na stoličke cez oblečenie. Prvý kontakt, položíme ruky na trapézy, zoznámenie sa s telom a jemné pretláčanie. Táto masáž sa robí v oblečení, vhodná je kdekoľvek, kedykoľvek, v kancelárii, v zamestnaní, na uvoľnenie tlaku, stresu. Vlasová časť, zatancovanie plochou dlane. Šampónovanie. Prevádzame ho brúškami prstov. Pohyby sú pomalé, krúživé, ako keď si umývame vlasy. Uvoľňujeme pokožku hlavy. Vytieranie spodku lebečnej kosti pätkou dlane. Prsty sú voľne položené vo vlasovej časti a pätkou dlane robíme prítlak na lebečnú kosť. Vytieranie na spodku lebečnej kosti prstami. Tlak máme na brúškách prstov a na podlebečnej kosti robíme špirálky. Ak vám lásky zavadzajú, môžu sa vypnúť, prípadne si ich prichytíte druhou rukou. Špirálky robíme od ucha po ucho. A druhú stranu takisto špirálky od chrbtice. Vytieranie krčných svalov pätkami dlaní. Položíme si pätku dlane na krčný sval, zatlačíme a akoby mierne odtiahneme od chrbtice. Podržíme, uvoľníme. Druhá strana to isté.